Monza, najrýchlejší okruh šampionátu. Pirelli pre tieto preteky zvolilo dve najtvrdšie špecifikácie, tvrdé P0 Orange a stredne tvrdé P0 White. Pneumatiky dostávajú zabrať najmä na týchto troch miestach. V prvej šikane, kde sa tvrdo brzdí, vo variante Ascari, kde sa rýchlo mení smer jazdy a v parabolike dlhej a otvorenej zákrute, kde pôsobia veľké bočné sily. Monza sa môže pochváliť takisto najrýchlejšími rovinkami, na ktorých autá dosahujú rýchlosť až 340 km za hodinu. Poďme sa bližšie pozrieť na to, aký vplyv majú na najrýchlejších tratiach sklony kolies a tlaky v pneumatikách. Sklon kolesa predstavuje uhol, ktorý zviera pneumatika s vertikálnou osou. Môže byť pozitívny či negatívny. Formula 1 používa na predných i zadných pneumatikách negatívne uhly. Pri prechádzaní zákrutami, kde pôsobia odstredivé sily, tak môžu pneumatiky vytvárať väčšiu styčnú plochu s vozovkou. Extrémne sklony však môžu negatívne ovplyvniť brzdenie a poškodzovať štruktúru pneumatiky. V tejto situácii sa totiž pneumatiky opierajú o povrch trate iba v miestach pri vnútornej hrane, čo môže spôsobiť prehrievanie, zvýšené opotrebovanie či defekt. Teraz sa zamerajme na tlak v pneumatikách. Nízky tlak znamená, že sa vozovky dotýka väčšia plocha gumy, to zlepšuje priľnavosť a rýchlosť. Zároveň ale pneumatiku viac zaťažuje a znižuje precíznosť riadenia, zároveň sa podhustené pneumatiky na ráfiku viac pohybujú. Naopak výrazne vysoký tlak v pneumatikách zmenšuje styčnú plochu, znižuje rýchlosť a niekedy môže viesť ich k prehrievaniu. Z tohto dôvodu je dôležité dodržiavať optimálne natlakovanie a správne nastavenie sklonu kolies.